sa vyjadrujem v televízii tak, že nikomu nechcem poškodiť a si chýbať. Nikdy som vás nezhodil, nikdy som nepovedal proti vám ani slovo. To znamená, že... Vy neviete ani, kde ja tie auta pôjdu. Už ste ani v Hrboltove poriadne neboli. Ja nemám na Hrboltovi, neviem, kde je. A viem, že ste tam sfanatizovaní proti mne, už od volieb ste volili proti mne. A budete aj voliť proti mne. Ja neriešime minulé voľby, ale budeme riešiť budúce voľby. A volili vás aj Hrbolti, vás volili. Určite, robte si. Desatky dňa budú chodiť auta. Čo mi vieš prosprávať, aké je sprostosti? Že tam sa dá bývať, tam sa nedá v tom domu, že im bude bývať. Ani ja vám nenadávam. Ja vám len hovorím, tá hra... Ja som ešte starší od vás, ale viete, nenadávam. Ja som tiež nie najmladší. Ja som sa narobil dosť. A však vy môžete zablokovať diaľnicu, nehnete diaľnicu. Nie, my nie sme proti diaľnici. My sme nie proti diaľnici, ale porozdáť. Kúpte si kone a nech tu kone znovu chodia. Držíte ako rukojemníkov celý Ružomberok, aj túto Lichavku. Ste spiatočníci, ktorí nechcú vidieť pokrok. Všade, ste proti aby pokroku, sa stávala tak, aby bolo nedá, ku ľuďom. Uzdiela tam máte väčšiť. Viete čo, s vami sa nedá rozprávať, lebo urážate, vykrikujete a robíte tu zle, 30 tisíc ľuďom robíte zle. Už ľudia sa nemôžu pozerať na vás, dvíha sa žalúdok ľuďom. 650 ľudí môže zomrieť. Aj z pani Šanobovej sa dvíha ľuďom žalúdok. Tak či si ju nedáme, vy ste na umie. Však si ju len chránte. Prečo ste proti výstavbe diaľnice? Toto my sme proti výstavbe diaľnice. Ale robte to ekologicky, citom pre ľudí. Už vám predĺžili tunel o 1,7 km, už sa vaše dediny ani vašej časti ani nedotýka pomaly. Ešte vám je málo, čo chcete. Chcete, aby tie autá chodili vzduchom, lietadlá tam majú chodiť, tu majú ľudia vysadnúť a letecky sa majú dať previesť cez Hrboltovu. Urobili vám ústupky, stále vám je málo. Pridávate, takže nakoniec nebude cesta. Sme proti diaľnici, sme za spôsob, aby sa nás dotýka. Deti, dá sa to stávať z rozumom. Môžete tam pozrieť a uvidíte sám. Vy devastujete dedinu! Zbytočne takto odďaľko pravie. Treba prísť. Viete ľudí tonizovať, viete ľudí dostávať do ošialu, to viete robiť dobre. Ale zamyslite sa nad tým, že tu treba hľadať konsenzus tak, aby aj jeden, aj druhý ustúpil. A toto ja stále sledujem, aby vám sa ustúpilo a aby aj oni ustúpili z niečoho. To znamená, aby sa nakoniec podarilo tú diaľnicu urobiť. Keby ste bola na mojom mieste, tak nebudete deštruovať, aby sa to nepodarilo. Chcete, aby sa to podarilo, ja nič iné nerobím. A zastávam sa aj vás. Ale nemôžem chcieť, aby to bol argument pre týchto, ktorí tú diaľnicu stavať nechcú. A prečo sa neprídete pozrieť, kde ten portál vyjde? Pretože tí, ktorí to tu stavajú, tak to tu stavajú, viete, koľko rokov nepostavili nič. To znamená, im aj vyhovuje tento váš postoj, že nemusia tu stavať, lebo peniaze potom dajú niekde inde. Vy si neuvedomujete tie súvislosti, nechcete sa dať dohodnúť. To znamená, vy len si pískate svoju pesničku a fanatizujete tých ľudí a hovoríte, že všetko je zlé. To, že predĺžili tunel o 1,7 km, čo sa docielilo, to znamená, to je asi lepšie, ako to pôvodné. Alebo je to horšie, ako to pôvodné. To sa bol s diaľničiarou z mesta a zo všetkých televízií pozrieť, ako to v tej Hrboltovej vyzerá. Kto sa bol pozrieť? Povedzte mi, kto sa bol pozrieť a kto si vypočul ľudí, ktorých sa to týka? Nedokáže pán z diaľnice povedať, že neviem, kde býva, či ani ma to nezaujíma. 80 cm od domu, 20 metrov dĺžka. Ani váš hovorca sa nebol pozrieť, ako som ho prosila v decembri. Viete, čo ešte takto čo vás najviac rozčulovalo, že budú ťažké autá chodiť cez dedinu, keď sa bude stávať, že tie cesty to nevydržia. Oni teraz tvrdia, že nebudú chodiť cez dedinu, keď to budú stávať. Čítali ste si záverečné stanovisko? Čítali ste odvolanie k rozkladu?
budeme využívať, ako bolo dohodnuté. Inak to nejde. Aj pre prvotnú mobilizáciu. Inak to nejde. Situácia nie je úplne pre nikoho jednoduchá. Ani pre vás, ani pre mesto. A ešte takto vám chcem povedať.